Матушко моє, отчина моя, красна си, ако рай. Хей, за живот горе, всеці руки горе. Моц нас бави, вибила. Сом як сторочний бонзай. Чо одо мене хцете? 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 Už horí most, ktorý nás spája z období, keď bola stálenosť. Jednou prekročíš hranice, vrátiť sa nesmíš. Ale, tu sa všetko môže. Korune dve, ke korune, hej na Benz. Uprostred Sahary leží holý hlav, holý hlav.
čo odo mňa chcete, čo odo mňa chcete, ha? Čo odo mňa chcete, čo odo mňa chcete, ha? Čo odo mňa chcete.
čo odo mňa chcete, čo odo mňa chcete, ha? Čo odo mňa chcete, čo odo mňa chcete, ha? Čo odo mňa chcete.
čo odo mňa chcete, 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 čo odo mňa chcete.